Mala by som vám prezradiť, prečo si myslím, že tie hračky, napriek tomu, že sú tablety, že sú počítačové hry, že každé normálne súčasné dieťa trávi nesmierne veľa času hraním tých počítačových hier, tak nemyslím si, že by hrozilo, že klasická hračka sa stratí zo sveta. Nestratí sa určite, lebo tablet sa strašne zle objíma. Tlačí. Takže ťažko sa na ten tablet citovo naviazať. Takže myslím si, že vôbec toto riziko nehrozí. Sú úžasné tie tablety, veľmi sa z nich teším, hrám sa na nich, učím sa s nimi, ale potrebujem napriek tomu. Ja mám teda psa, ktorého môžem objať, alebo teda hračku môžem objať, ale niečo objať človek potrebuje. Takže toto je moja istota, že sú mäkké, príjemné a majú tvár a majú dušu oni, tie moje hračky. A myslím si, že nehrozí žiadne riziko, že by si nenašli priateľov a aj si nachádzajú priateľov. A naozaj nie len medzi deťmi, ale aj medzi dospelými. Napríklad dám na svoju stránku niektorú hračku a poprosím tých, ktorí to vidia, aby skúsili pomôcť nejaké meno nájsť. No a ľudia sa hlásia a celkom ich to baví. Takže ten kontakt s tými hračkami sa nestráca. Hračky som začala robiť ešte na vysokej škole. Som študovala dizajn, čo je teda tvarovanie strojov, nástrojov, prístrojov a teda tvarovanie predmetov tak, aby boli funkčné a aby mali pekný vzhľad. Takže to je vlastne, čo som vyštudovala a tým, že som mala malé dieťa, tak som sa prirodzene venovala tým hračkám. Mala som pedagóga, ktorý mi to dovolil, ktorý ma v tom podporoval a začala som teda s tými hračkami. To bolo strašne dávno a doba bola úplne iná. Tak ja som sa snažila všetko robiť tak, aby som bola schopná si to vyrobiť, pokiaľ možno sama. Tým, že som vyštudovala rezbárstvo, tak som vedela robiť drevené veci. Vtedy som mala aj možnosť ísť do dielne, tak som robila tie drevené skladačky. A naučila som sa šiť a začala som šiť tie hračky z toho, čo sa vtedy dalo zohnať. Bolo to dosť zložité. Potom som sa snažila o väčšie série, ale to bolo v tých časoch skoro nepriechodné. Našla som aj výrobcu, najväčší výrobca hračiek na Slovensku bola Mlaď Handlová, ale oni mali svoje predpisy a pravidlá a ja som prišla s hračkou, ktorá bola ľahko urobiteľná, ľahko ušiteľná, potrebovala málo času na výrobu, hľadala som lacné materiály a oni mi povedali, že také oni nepotrebujú. Oni potrebujú, aby tam bol drahý materiál a veľa práce, takže nejak sme sa nedohodli, takže nikdy vlastne neboli z mojich hračiek veľké série. Takže stále robím malé série. Ja sa snažím robiť hračky aj pre handicapované deti, lebo si myslím, že tam je medzera na trhu. A teraz sa pri tom, jak vidím to množstvo odpadu, čo za nami ostáva, aj za mnou, tak mám pocit, že tomu treba nejak brániť. Tak začala som sa teraz intenzívne venovať tomu, že šijem tie hračky z použitých vecí. Ostávajú za nami hory džínsov, ktoré sú niektoré celé, niektoré roztrhané, podľa toho, z ktorého roku bol ich rok vzniku. A používam teda tú džínsovinu, ktorá je mimoriadne príjemná, taká stará ožuchaná džínsovina je veľmi príjemná. A potom hľadám k tomu už či nejaké svetre, košele, alebo samozrejme, aby to malo tú farebnosť, ktorú chcem, tak hľadám aj farebné látky, s ktorými to potom nakombinujem. A snažím sa teda používať čo najmenej umeliny. Snažím sa robiť všetko z prírodných materiálov. Michelangelo povedal, že v každom kameni je skrytá socha. A ja som to teda si vypočula a rozhodla som sa, že v každom vankúši je skrytá hračka. Tak som robila takú sériu vankúšových hračiek, začalo to úplne obyčajným štvorcovým vankúšom a tým, že som naň poprišívala stužky, pozväzovala som ho, tak som začala vytvárať figurky zvierat a tým poťahovaním sa mení napríklad aj výraz tváre a tvárička sa dá otočiť, takže môžete mať hračku, ktorá sa smeje, alebo ktorá je smutná, alebo ktorá spí, tak ako to práve potrebujete. No, tak v prvom rade by som povedala, že som sa veľmi potešila, keď som dostala možnosť vystavovať v knižnici, lebo knižnice mám mimoriadne rada, vždycky som mala knižnice rada. Moja mama bola kedy v Bratislave v mladých letách
vedúca predajne zrovna detských kníh a slovenské detské knihy, aj české detské knihy. S tými som vyrástla, bez nich nemôžem byť a boli vždy mimoriadne krásne. Troška sa to pokazilo, ale vždy boli mimoriadne krásne, aj dneska nájdete veľa krásnych kníh. Takže pre mňa tá výzva prísť do knižnice ma mimoriadne potešila. A to som ešte netušila, čo ma čaká, lebo tu keď som otvorila tie dvere a vošla som dovnútra, tak som sa cítila ako Alenka za zrkadlom, lebo to je proste iný svet. Nádherný iný svet, kde človek je obklopený tými figurkami. Úžasné. Takže asi toľko k tej vašej knižnici. Hrozne sa teším. Mám Piešťany veľmi rada. Som tu bola kedy pred 58 rokmi strávila 3 mesiace na liečení. Aj to bolo úžasné. Musím povedať, že liečenie je vynikajúce v Piešťanoch. Takže sa veľmi teším, že sa sem znova vraciam a že tu môžem predstaviť svoje hračky.